Ja vás zdravím, ľudia Boží, tak vám chcem ukázať, ako vyzerá nedeľný večer, a vlastne včera i sobotný večer. Mám to bez mikrofónu schválne. V Santa Marte v Kolumbii, to je asi 400 000 mesto. A ja som teraz v centre, blízko niečoho, čo sa volá Parque Novio. To je akože ako priateľa, ako boyfrienda. Tak sa to volá, Parque Novio. Ja vám to ukážem, ako to vyzerá. Jak to tu je? To je všade, ty vole. Teraz jak tu chodím s tými modrými vlasmi, ne? Už keď som prišiel do Santa Marty, tak všetci na mňa čumia. Každý dealer mi tu snaží sa predávať drogy, no. To je Kolumbia. Takže len aby ste videli, jak to vyzerá. Také ulice. Vyzerá to také ulice. Také akože Bar Street. A takže sú to kluby a väčšinou tu proste títo hodne persistentní predajci vám to ako spú strašne. Ale včera ma to tak pohodilo, tak som vám to ako chcel ukázať. Takže a v podstate Santa Marta je len ako 400 000 mesto. Santa Marta je v podstate len 400 000 mesto, takže ako nie ešte až také veľké, ale napríklad Bogotá, tam má 9 miliónov ľudí. To si ani nevieš. To si ani proste nevieš predstaviť 9 miliónov. Slovensko má 5 miliónov, to je proste dvakrát také skoro jak Slovensko. Alebo mesto ako Medellín, kde neviem, či sa niekedy dostanem. Mesto ako Medellín, kde neviem, či sa niekedy dostanem. A to je tiež ako obrovské a tam sú proste celé ulice, akože celé ulice plné barov. Tak ešte vám ukážem toto. To je taká ako čínska nejaká reštaurácia. Svetená lampionmi a tam ide ako celá ďalšia ulica. Celá táto ulica je proste ona. Plná barov a odtiaľ som prišiel, z toho parku je celá takáto ulica. A proste včera sobota, dneska nedeľa, tak to tu fičí. Tak to tu fičí. No a proste ten život je tu divokejší, ako si spomínam ešte na Peru. Tak je to tu trochu iné v niečo. Ináč španielčina je trošku taká rýchlejšia. A aj tí ľudia, ako som hovoril, sú vyšší a tak ďalej. A tí predajcovia mi tu prídu ako agresívnejší. Proste dokiaľ na nich pozeráte, tak do vás ústia. Aj keď na nich nepozeráte, tak do vás ústia. Ono ešte asi priťažilo mi, že som ako biely človek a ešte s modrými vlasmi, tak proste na mňa čumeli. Všetci proste spraví veci. A že to funguje trošku inak, no. A ako bežní predajcovia sú tu ako agresívnejší. A sú to nejaká banda na ulici. Proste je to tu ako bežné, že bude rádio pustené, alebo niekto niečo hrá na ulici. Ale nejakú hudbu a ľudia tancujú. Ako ľudia tu majú proste v krvi ako väčší oheň jednoznačne a sú viac ako takí divokejší, sú viac ako takí akože vrelejší, komunikatívnejší, jednak to teplo robí svoje, vraj v Bogote sú takí ako uťapli. Tak ukážu nám, ako vyzerá táto ulica. V Bogote sú takí ako uťaplejší takže to teplo ako ovplyvňuje ako hodne ľudí. Ale zase tá sloboda, tak tu máme ďalšiu hudbu. Máme zase ďalších hudobníkov. A že tá sloboda má aj svoje ako minusy. A ten je ten, že keď sa nič nekontroluje, tak potom tu ako rašia drogy a gangy a tak ďalej. Alebo tí predajci sú ako hodne ako agresívni a proste vlezu do reštaurácie a cpú vám niečo. Vlezu do reštaurácie a cpú vám niečo, alebo proste nejaký hudobník tam vleze a postaví sa pred váš stôl a hrá tam na gitaru.
a čaká od vás peniaze, že to sa totiž ako deje. Alebo do autobusov lesú predajci a chcú vám niečo. Niekedy je to fajn, ale niekedy je to ako moc. A ešte zvláštne, keď ste bielý človek, tak každý vo vás vidí peniaze. Inak som počul, že na Kube to je ešte drsnejšie. Takže tam ste proste chodia sa peňaženka. No, takže tu tá ulica končí, ľudia, a viac menej, takže len tak, aby ste mali taký ako sneak peek, ako vyzerá, ako večerná Santa Marta v Kolumbii. Tak zatiaľ, čus.